Dobrý večer. Do začiatku európskeho šampionátu hráčov do 21 rokov zostávajú ešte 3 mesiace. Slovenský futbalový zväz robí všetko preto, aby štadióny v 8 mestách pod Tatrami od Bratislavy až po Košice boli vypredané. Počas 3 dní môžu záujemcovia v bratislavskom obchodnom centre Nivy obdivovať víťaznú trofej, o ktorú sa na juniorskom Eure bude bojovať. Je pekná, ale ešte krajšia by bola, keby si ju môžeme zdvihnúť my, ale samozrejme to srandujem. Futbaloví fanúšikovia môžu získať aj autogramy našich mladých reprezentantov. Pevne verím, že tento turnaj bude fakt jedným z najväčších podujatí, ktoré sa na Slovensku organizuje. Dokončený už je štadión v Prešove, ktorý 3. mája pokrstia otváracím zápasom slovenskí internacionáli a hráči Tatrana. Bubenko, Komanický, Zvara, Varga, Kožlej, Hlinka, Kentoš a ďalší v rámci jednej strany a v rámci druhej ako Petráš, Jurkemik, Glonek, Kinder, Pecko. S predajom vstupeniek sú organizátori juniorského Eura spokojní. Je to podľa našich očakávaní, máme 3 mesiace do podujatia a v podstate máme 2/3 šampionátu obsadenú. Veci sa snažíme robiť tak, aby hráči, médiá a celá Európa spomínala na tento šampionát dobrom. NHL je známa tým, že v nej každý vie poraziť každého. Aj slovenské duo z New Jersey, Tomáš Tatar a Šimon Nemec sa presvedčilo, že predposledný tím celej 32-člennej ligy zo Chicaga sezónu ešte nezabalil. Diabli si v rozpätí 27 sekúnd vypracovali dvojgólový náskok po zásahoch Bastiana a Mercera. Tomáš Tatar si pri prvom góle pripísal 10. nahrávku v ročníku, ale potom sa Diabli poriadne zapotili, kým supera zlomili a vyhrali 5-3. Máme to teraz trošku ako na hojdačke, ale tie 2 body do tej tabulky vlastne na to play-off, na ten push sú super. Povedali sme si pred zápasom, čo chceme spraviť a aj sme to zvládli. Hrať proti mužstvu, ktoré je v ročníku už odsúdené na neúspech, nie je vôbec jednoduché. Tie mužstvá, ktoré vlastne nemajú o čo hrať, hrajú dosť tak uvoľnene, nech nič netlačí a keď sa dostanú do vedenia, je s tým problém. Našťastie dneska sme to mali pod kontrolou skoro celý zápas. Šimon Nemec prežíva sezónu ako na hojdačke. Sám najlepšie vie, že dokáže hrať aj lepšie. Bohužiaľ niekedy som mimo zostavy, tak je to veľmi nepríjemné, pretože chcem hrávať a som mladý a myslím si, že potrebujem hrať, ale bohužiaľ je to tak, ako to je. Pred uzávierkou prestupov sa šuškalo všeličo. Aj to, že by sa Nemec nebránil výmene do iného tímu. Tak mám tu zmluvu ešte na 1 rok, takže zatiaľ nič neriešim. V 6. štvrťfinálovom zápase hokejovej typu z Extraligy mali popradskí Kamzíci nôž na krku. Ak si chceli predĺžiť sezónu, museli Corgoňov z Nitry zdolať. Duelu nechýbala iskra ani šance, ale brankári dlho držali čisté kontá. Až v 17. minúte Buček backhandom našiel malý priestor medzi telom Belániho a Žrtkou. O necelé 2 minúty už hostia viedli dvojgólovým rozdielom, keď Jackson využil ideálnu nahrávku Bubelu. Ten však pred gólom doslova ukradol hokejku z rúk Kotvana, čo rozhodcovia nepostrehli. Druhá tretina vyšla gólovo Kamzíkom. Najprv Kelo v pošikovnej nahrávke Kreknela spoza bránky znížil a remízu 2-2 po 40 minútach zariadil Bark. Spišiaci odmietli predčasný koniec sezóny. V 5. štvrťfinále zdolali doma Zvolen 3-2 a v sérii znížili stav na 2-3. Rysom bolo jasné, že im ide o všetko. V prvej tretine aj vďaka 3 presilovkám dominovali, no v polovici zápasu prehrávali 0-2. Sme mali obrovský tlak od začiatku zápasu a videli ste, oni dali z protiútoku 1 gól, hneď druhý, vôbec to nebolo pre nás ľahké. Nezlomili sa, nakopol ich gól kapitána Branislava Rapáča a v úvode 3. dejstva duel otočili na svoju stranu. Konečne tam bolo to, čo má byť a podobalo sa to na náš hokej a tá emócia tam bola. Uvedomujú si ale, že ešte stále sú oni tí, ktorí musia. Je to super pocit, ale ešte musíme vyhrať 2-krát, takže to je jediné, čo nás zaujíma, je vyhrať sériu. Zvolenčania z prehry tragédiu nerobia. Stav sérii je pre nich stále priaznivý. Je to tak, vedieme a chceme to proste strhnúť na našu stranu, chceme postúpiť a chceme ísť ďalej. Po 5 zápasoch série Košíc s Trenčínom majú postupový mečbal v rukách východniari. Tí doma zdolali Duklu tesne 2-1 a v sérii vedú 3-2. O svojom víťazstve rozhodli 2 zaujímavými gólmi už v prvej tretine. Prvý presný zásah v play-off si z poriadne ostrého uhla pripísal na konto Marek Bartánus. Ja som tam nemal moc čo s tým pukom robiť. Videl som, že všetci sú na tej druhej strane, tak som to chcel nastaviť na bránu. So šťastím to tam padlo, ale platí, ja som rád. Gól Tomáša Ziga zas musel odobriť videorozhodca a až potom sa východniari tešili z dvojgólového náskoku. Super, že sme vyhrávali 2-0. Musíme si tam pozrieť nejaké veci, aby
sa nestávalo to, že sa budeme strachovať o ten výsledok. Strachovali sa v bránke, ale mali Janusa, ktorého prekonal len Josling v presilovke o 2 hráčov. Ostatní Trenčania si na ňom vylámali zuby a tak v piatok budú bojovať o zotrvanie v sérii. Určite sklamanie, ale musíme mať hlavy hore a doma to otočiť. Nevyužitý pomer striel 35-16 ich ale môže mrzieť. Na tenisovom turnaji v Miami sa zrodilo veľké prekvapenia. V mužskej i ženskej dvojhre totiž z boja o cennú trofej vypadli svetové dvojky. O ďalšiu senzáciu sa na Floride postarala Alexandra Iyalová. Tínedžerka z Filipín, trénujúca v akadémii Rafaela Nadala na Majorke, totiž v Miami eliminovala už 3. Grand Slamovú šampiónku. Po zdolaní Lotyšky Jeleny Ostapenkovej i Američanky Madison Keysovej z boja o cenu trofej vyradila aj Poľku Igu Świątekovú. Až 140. hráčka rebríčka WTA Iyalová pokorila svetovú dvojku bez straty setu. Ďalšie trpké sklamanie prežil Alexander Zverev, ktorý sa od januárovej prehry s Talianom Jannikom Sinnerom vo finále Australian Open nevie dostať do pohody. Podobne ako v Buenos Aires, v Rio de Janeiro, v Acapulcu či v Indian Wells, aj na turnaji v Miami skončil veľmi skoro. Už vo štvrťfinále ho eliminoval Arthur Fils, mladý Francúz, ktorý je v rebríčku ATP 16 priečok pod ním. No a tesne pred koncom zápasu Nitra vyhráva v Poprade 4-2. S touto správou sa s vami do zajtra lúčim. Pekný večer.